Ahojte, vítam vás pri mojom novom videu. Chcel by som vám takto ukázať v tomto videu teraz momentálne aplikáciu, ktorá mi dokáže zarábať nejaké peniažky, ktoré mi dodáva v kryptomene. Takže pustíme sa do toho a ukážem vám, ako jednoducho dokázať proste zarobiť nejaké peniažky iba s týmto, že klikáte na video, jednoducho rolujete každú hodinu, hej. Je to tak, že rolujete každú hodinu. No a získavajte s tým proste určité čiastky Litecoinu, hej. Tuto momentálne nemám zobrazené, že koľko teraz oné mám zarobené v tom, ale raz som roloval, hej. Takže teraz každú hodinu si iba rolujete normálne klasicky, v tom vám vyskakujú reklamy, hej. Keď sa vám podarí vyrolovať nejaké tieto najvyššie číslo, v tomto máte oné. Tuto si vyberáte proste sumu, ktorú, hej. Keď skončíte to rolovanie, vyberáte si sumu, ktorú chcete. A ešte to sa vám počíta dokopy. Dokážete okolo nejakého týždňa, zhruba okolo nejakých 300 tisíc, 300 až 500 tisíc Litecoinu vyrolovať, hej. Takže to máte celkom ako v pohodičke, si myslím. Na to, že není to nejaká velikánska čiastka, je to zhruba možno okolo nejakých 20 centov alebo koľko. Ale keď si to zoberete proste, že to prevedete na Coinbase, tak vám to vyniesie pekné peniažky neskôr z toho. Takže budeme rolovať ďalej a ukážem vám, máte s reklamy. Takže reklama skončila, môžete ju automaticky, keď vám skončí časovač, zatvoriť. Áno, zatvoríte. A rolujete znovu, hej. Máte teraz momentálne 3 šance na to, aby ste vyrolovali nejaké číslo, hej. Takže dalo mi najvyššiu. Bude rolovať teraz v tomto riadku hore, hej. Takže tuto momentálne mi to zaroluje. Môžem vyhrať, hej, malé percento, 1% je tohoto, 6% je tohoto, 40%. Takže myslím si, že to bude toto. Hej. Tak nie. Takže zarolovalo mi 32 tisíc, hej. Takže čo je úplne bomba, pretože málo kedy sa stáva, že vám táto 6% šanca spadne, hej. Ani raz sa mi ešte nestalo, hej, že by mi 100 tisíc spadlo. Tož túto aplikáciu už používam asi vyše roka. Takže som spokojný, zatiaľ stále to prevážam na Coinbase a na Coinbase už som profitovo z takýchto 5 aplikácií, ktoré vám ukážem tu na viaceré, zhruba okolo nejakých 200 lipier, čo mám zarobené už na tom, hej. Takže teraz môžete vidieť môj výsledok, koľko bude mať ja, koľko mám už zarobené, hej, teraz. Ráno som začal. Dneska ráno som začal, mal som 40 tisíc, mám 222 tisíc 821. Což, čo mi pomáha ešte veľmi moc, je ešte Earn More Litecoin at Joe Offerwall. Na to kliknete, vybehne vám, že môžete niečo hrať, nejaké hry, ktoré vám budú pridávať. Nainštalujete si hru do telefónu a vy, keď hráte nejakú hru, tak vám pridáva ďalšie peniaze, ďalšie body, Litecoiny za to, že vy tú hru hráte, hej. Máte napríklad zápratu, ja mám tu momentálne toto, hej. Keď hrám 11 minút túto hru, mám 12 009 Litecoinov. Zo začiatku vám to bude pridávať viacej, potom to pôjde menej. Ale stále je to proste úplne super, pretože keď iba zapnete tú hru a budete ju hrať, neviem, 15 minút, máte 12 000 Litecoinov len za toto, hej. Napríklad je tu ďalší nejaký Mavšak, toto neviem čo je vôbec. Neinštaloval som to, máte 14 000 za 1 minútu. Ak sa vám to podarí nainštalovať, nainštalujete to a budete oné. Ja som to ešte neskúšal, ale viem, nejaká aplikácia, kde môžete niečo pozerať, hej, presne pre mňa to nie je nejaké one športové, nejaké one tu videjka, alebo niečo proste pozerať, niečo možno v telky nejaké one, ale pre mňa to nejako není, hej. Ja, čo viac využívam, tak je Dragon City, ktorý teraz hrám a tento mi proste celkovo pridáva tie peniažky, hej, to je tá hra, keď dám play, chádzam normálne, hrám hru a automaticky získavam peniaze. Dobre. Ďalšia vec, ktorá je, je to bonus claim available, hej, takže máte bonus claim, ktorý vám dáva 6 krát, môžete rolovať za, rolovať za
jeden čas. Keď vyrolujete 6 krát, musíte čakať 4 hodiny, aby ste mohli rolovať znova. Takže si to ukážeme, normálne rolujete, hej. Dáte automaticky, zasa vám pôjde reklama pri každom role a zoberete si za každú reklamu. Tá aplikácia funguje na tom, že vy čím pozeráte viacej videí, tým viacej proste získate, hej. Vy môžete rolovať koľko chcete proste za deň. Čím viacej rolujete, tým budete mať viacej. Takže dajte si keď reward, zasa vám vyberie reklama, ktorú musíte pozerať. Ja vypnem zvuk, pretože proste celkovo je to tu tak schované, že som to predtým nevidel. No a môžete proste iba pozerať napríklad nejaký, neviem, seriál alebo nejaký film v telke a tak ďalej. Popritom si šťukajte túto aplikáciu a získavate tieto peniažky. Tým pádom vy, keď narolujete čo najviac, čo vám proste vyjde, to maximum, je to tak, že máte každý týždeň v útorok vyplácajú vám priamo na Coinbase. Musíte mať založený účet na Coinbase. Pokiaľ nemáte účet na Coinbase, treba si ho založiť. A ak neviete, ako si založiť tento Coinbase účet, stačí proste mi napísať nejaký koment, stačí mi napísať koment dolu pod videjko, kde budete mať takisto aj link na registráciu, všetko. Stačí mi napísať, ja vám odpíšem, určite poradím a poprípade môžem spraviť videjko na to, ako urobiť registráciu na Coinbase a ako pracovať s tou stránkou, čo je Coinbase. Ako by som vám vysvetlil, je to online peňaženka. Coinbase je online peňaženka, kde si svoje tieto kryptomeny všetky ukladáte. Čo je ako Litecoin, Bitcoin, Ethereum, nejaký Bitcoin Cash a ďalšie tieto všetky kompletne kryptomeny, ktoré sú niektoré, ktoré sú menšie a tak ďalej. Môžete na Coinbase sa nakupovať, môžete to predávať, môžete si svoj profit zvyšovať a tak ďalej. Keď nebudete vedieť nejaké veci a tak ďalej, stačí napísať zase komand dolu pod videjko, ja vám kľudne vysvetlím všetko. Pracujem s týmito aplikáciami dlhšie. Každá jedna aplikácia, ktorú vám odporúčim a tak ďalej, je aplikácia, ktorú ja už mám odskúšanú minimálne rok, s ktorou pracujem. Hej. Takže nebudem vám tu dávať nejaké hovadiny, nejaké fakt, ktoré vám proste nezarobia nič. Viem, že proste ľudia sedia teraz momentálne doma, každý proste nemá nejaké velikánske príjmy a tak, ale není ani z tohoto až moc veľký príjem, hej. Ale je to proste zadarmo. Tak prečo nie? Prečo keď proste človek má čas a môže na to kliknúť, tak neklikne a získa nejaké one. Aj keď 20-50 centov proste týždenne získate z tohoto. Je to furt stále bonus. A stále máte nejaké peniažky. Stále proste vyklikáte 5 libier napríklad, alebo 5 euro, hej. Tak máte proste napríklad na pivo, hej, ako aj ja. Takže stále je proste z toho nejaký profitik a stále máte niečo. Takže takto si to vyrolujete, hej, rolujete až dovtedy, pokiaľ vám to neskončí a neukáže vám to, že musíte čakať 4 hodiny. Hej, dobre, ďalšia vec je control panel, kde máte vy potom do toho control panelu, keď vôjdete, máte tam svoju Coinbase adresu. Pri registrácii zadávate Coinbase adresu. Tak, keď budete mať zaregistrovaný Coinbase, tuto Litecoin adresu nájdete priamo v svojom profitoliu a tam proste len prejdete do voľného do peňaženky a skopírujete tú adresu, zadáte to len do tohoto automaticky. Tu môžete vidieť moje výbery, hej, ktoré mám proste, koľko mi posielala tá aplikácia. Tu mám 177 288 litoši, mám 24. marca. 14. apríla som znova vyberal 165 000. 5. mája som vyberal znovu 171 000. To je ale proste moja chyba, lebo ja som neklikal toľko veľa. Keby som klikal veľa, ako dneska napríklad, tak už mám 223 421 za jeden deň. Takže vidíte, že toto som mal napríklad za jeden týždeň, hej. To som proste klikal niektoré za 2 týždne, lebo som proste nemal toľko času. Teraz sedím doma, nemám čo robiť, tak klikám čo najviac, čo to ide. No, takže keď budete mať nejaké otázky, kľudne napíšte niečo dolu, počet. Ja vám tam hodím link na registráciu, cez ten link sa zaregistrujete a budete môcť proste zarábať takéto peniažky, ako aj ja, keď sedíte doma a nemáte čo robiť. Alebo poprípade pozerajte nejaký filmík. A kľudne môžete celkovo zarábať cash. Takže ďakujem za sledovanie tohto videjka. Díky moc
ak sa vám videjko páči a chcete vidieť ďalšie videá, ktoré budú pridané na ďalšie takéto aplikácie, na ktorých si môžete zarobiť ďalšie peniažky, kľudne dajte mi subscribík, budem veľmi rád, pomôžete mi s tým, aby som sa dostal hore a budete môcť vidieť aj ďalšie moje videjka, ktoré začínam nahrávať, ktoré pridávam tiež nejaké let's playe nejakých nových hier, poprípade The Last of Us hru, ktorú sa chystám určite takto nahrávať na YouTube a budete si to môcť pozrieť, keď to vyjde. Takže je to nejaké 6. júna, keďže tá hra vychádza, hej, takže budem natáčať určite videjka. Ďakujem veľmi krásne, díky moc a pekný zvyšok dňa. Všetky informácie nájdete dolu pod videjkom, zoskrolujte si to len tam a čo budete potrebovať, nájdete a poprípade máte nejaké otázky, určite pýtajte sa, napíšte mi komentárik a ja vám dám ďalšie informácie a poprípade poradím, čo budete potrebovať. Ďakujem moc, pekný zvyšok dňa vám prajem. Díky.